Čaute ľudia, dneska vítam ďalšie video, dneska mám video s kreslením Sonika, dneska budem kresliť Sonika, takže, no, takže keď chcete, ja vám ho ukážem, keď ho nakreslím. Takže, takto. Prosím, nakreslite takéto, dačo. Potom si nakreslite oči. A ústa. Oči a ústa. Aho, iba teraz zakladnú vec, a to je hlava. Takto. Teraz si tam doplníte oči a... Tak, oči teraz tam doplním. Budete, tak... No, není to barz vidno. Ale, že tam doplním oči. Počkajte, lepšie. No, vidíte, no zasvietil, bo som mal tuto moc. Potom, tu nakreslite hore, tu vo vločoch nakreslite také malé černé guľočky. Takto. Toto vám tu ukážem. No, potom, potom robíte taký trojuholník, ktorý nemá zo spodku nič. Takýto. A tam urobíte oblúk a čiaru. Oblúk a čiaru. Bude vyzerať aj debilu. Trošku. Debilku. No také oblúčiky tam, kde sú uši. Uši doplníte to tiež tvor. Uši doplníte. Nakreslíte jeho vlasy. Jeho pichrače. Nakreslím takéto zohnuté. Takéto zohnuté. Potom tu robíte brúško. Tu robíte čiarku. Čiarku. Ja nakreslím takého skôr trenéra. Vy si nakreslíte, jak vy chcete. Potom tu už začnete kresliť ruky. Takto, že by vám to nevyzeralo. Tu. A tu. A tu potom. Tak, a tu ohnem ruku. Ja robím také väčšie ručky. Ruky také väčšie. Vy si robíte ho už, jak vy chcete. Mám také ruky. No a také, tu bundu, nerobte to tak, jak ja teraz, tu si opravím. Vám si robíte očiky, aj tu si robíte očik, tu si robíte kožku. Tak. No. Zatiaľ takto to vyzerá. Na Sonika. Ja to robím takého trenéra. Vy si robte, ak už vy chcete, buď trenéra, alebo takého, ktorý má. Teraz ideme na nohy. Bum. Takto. Vidieť. Potom tu urobíte. To robíte tak, potom tak, to robíte ma. To robíte také, a to robíte také, to tak. A to ideme na tú panku, to je. Dávate pozor na tieto panky. Tak si ho nakreslím, a ja si ho tak nakreslím.
Так, Тут вроде бы. Так, зайдем в него. Вызарать ваш, ako vy viete kresliť topánky, čo viem svoje. Tak, a teraz tá podrážka. Na ruky si robte tak a tak. Tu vidíte, má tak. Tu si robíte tak. Tak, také jak rukavice, toto tri čiarky a váš Sonic Jatovi. Teraz hodíme farby, takže pozrebujete na to modrú. Nemám tyrkysovú, ako to je oblečenie, takže mu dajte radšej červené, keď nemáte tyrkysovú, červená sa vám hodí. A zelenú na oči. Ešte tu moment, tu robíte taký obľúčik, obhúk, a tu čiarku. A tu tiež taký obľúčik. Dobre. Teraz mám tu ceruzku, dobre. No a teraz ideme farbovať, takže prvé farbíme jeho vlasy. Som si zabudol zastruhať. Mám tu aj takú modrú. To je silná, keď si myslíte, že to čierna, nie je to čierna. Bude to taká modrá. Modrá, vidíte, jak farby. Uvidíte. Dám preč, začal zošiť. Vy si tu môžete pozrieť, že tu mám Galaxy Coder. Dobre, idem preč zatiaľ rošiť. A vám ukážem, jak bude vyzerať vyfarbený. A ešte zoberiem, či si obnovím tú farbu. Vy si kreslíte, jak chcem, ale ja som si kreslil so steruskou. Bo potom môžem aj gumovať, keď sa mi niečo nepodarilo. A musíte počkať trochu do tých hodí. Takto. Asi. To vám ho zase ukážem. Takto. Ja to len na rýchlo vyfarbím, takže si to vyfarbte, jak chcete, pomaly, nejakou farbičkou chcete. Nesper, ja vám nebraním v tom, aby ste si ho vyfarbili, ako vy chcete. A teraz pozrieme červenú, ako to jedno oko môžem tak opraviť. Zložím tu červenú. Ja iba na tie, to jeho oblečenie. Ja mám ešte doma samé také
Mám aj Teosa, mám Emmy, čo som kreslil. To budem vám ukazovať vo druhej časti Sonic. Kreslenie Sonica, to budem vám ukazovať v druhej časti. Toto mu jednotkovej farby na červeno. Prostý, takto. A nohy. O chvíľu už budeme ho mať, ešte mu dám vyfarbím oči. Zlatu mám, to teraz točím video, som babky a zlatu som si nechal doma. Zlatu a aj obrázky mám zlaté. Aj tyrkysovú som si nechal doma, iba čiernu, takže keď vidíte, vyfarbím. No. To nejak by mal vyzerať náš Sonic. Sonic dá ešte oči. Uči mu dajte zelené, nie že mu dajte také farby. No, ako náš typický. Takto nejak bude vyzerať Sonic. Takto nejak vyzerá náš Sonic. Takže dajte, nezabudnite dať na to video like. Odber a zanechte zvonček tebe. Čau.